Bystrica konečne získala titul. Pre teba to asi nie je prvý titul v Extralíge, ale to je tvoj prvý titul za Považskú Bystricu. Je, no a je to úplne nádherný pocit. Trvalo to asi 4 roky, keď som sem prišiel, vlastne z Nitry, pred 4 rokmi a nastavil sa nejaký systém, nejaké pravidlá a hovorím, že sme sa bavili aj s manažerom, že nebude to, vedeli sme, že to nebude. Vedeli sme, že to nebude ani za mesiac, ani za rok. Trvalo to 4 roky a je to o to krajšie teraz. Ale určite za tým stojí aj ťažké zápasy. Ťažká robota, mravenčia robota, správni hráči, proste všetko úplne tak vypálilo, že jednoducho to vyšlo. Táto sezóna bola iná, bola jedinečná. Ako by si ty ako kapitán zhodnotil celý tým chalanov? Tak ja som na tých chalanov úplne pyšný, lebo
musím to tak povedať, že zaslúžili by si to určite aj chalani z LG, hej, alebo každý iný tým. Tento rok to vyšlo na nás, ale som pyšný na tých chalanov jednoducho. Som úplne pyšný, lebo chodiť do roboty, v podstate pripravovať sa na zápas ako profesionál, v takomto teple, bez odmeny, bez hoci čoho, iba fakt, že človek má z toho dobrý pocit pre ľudí, pre rodinu, takže ja som úplne pyšný na tých chalanov. Sú to neopísateľné pocity, hlavne za tie roky, keď si spomeniem, koľko rokov sme sa tu trápili s tým hokejbalom, a toto je naozaj nádhera, odmena, takže dúfam, že si to každý jeden užije, lebo si to zaslúžia všetci. Čo teraz s chalanmi plánujete? No dáme sa dole, veľmi, veľmi si myslím, že to budeme oslavovať minimálne jeden deň, ak nie viac, takže dneska si to užijeme. Sme majstri Slovenska, čo na to? Je to úplne úžasný pocit, neuveriteľný, my to zažívame prvýkrát. A to tento aj posledný! Aj posledný, a tento rozhovor by sme chceli venovať nášmu dobrému kamarátovi Romanovi Bujdákovi. Kde si včera bol? Ty si zase ožratý! Si odpálená bol! To mi teraz vysvetlí! Kde si včera bol? Kde si zase ozratý? Si totálne na bol? To mi teraz vysvetlí. Láska mám, tarán, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Teraz mi neveríš, lebo ma vypite, ja si ťa zoberiem. Láska mám, tarán, Ďakujem za pozornosť.